Aj druhý sviatok vianočný prináša príbehy plné zázrakov. Po dokonalom bosku nájde Lucka Vondráčková konečne toho pravého a spolu s kúzelníkom sa prenesiete do čarovnej krajiny Oz. Dajte šancu roztomilým šteniatkám, ktoré roztopia každé srdce, a uvidíte, že na nezabudnutelnú svadbu nikdy nie je neskoro. Orieškové Vianoce pre celú rodinu na Jojke.